Koncom roka 1949 sa v Hriňovej začalo s výstavbou nového závodu, ktorý po dokončení v roku 1953 ponúkol pracovné príležitosti stovkám ľudí z celej Hriňovskej doliny. Ľudia, ktorí sa tu v prvých rokoch zamestnali, rozumeli najmä pôde a jej plodom, drevu a kameňu. No prirodzená túžba poznať stále viac a podpolanská robotná nátura ich nútili hľadať nové uplatnenie. Čas ukázal, že tunajší človek predsa dokázal pokoriť železo a oheň a naučil sa ich využívať vo svoj prospech. Začiatky neboli ľahké. Ľudia nemali potrebnú kvalifikáciu ani prax. No s pribúdajúcimi rokmi získavali skúsenosti a s nimi i remeselnícky fortiel. Dnes sa podnik ZTS Hriňová špecializuje na výrobu ozubených prevodov. Táto činnosť patrí v strojárenskej praxi k najnáročnejším. Vedia tu vyrobiť kolesá s 8, ale aj so 400 zubami. Prakticky neexistuje ozubenie, s ktorým by sa s ocťou nevedeli popasovať. Pozrime sa aspoň do niektorých prevádzok. Základnou podmienkou kvalitnej výroby ozubených kolies sú dokonalé nástroje. Vzhľadom na budúcu funkčnosť ozubenia, veď zabezpečuje chod finálneho výrobku, vyžaduje táto výroba vysoké nároky na obsluhu technologických celkov. Vyrábajú sa tu napríklad čelné ozubenia s vonkajšími a vnútornými zubami, čelné ozubenie vonkajšie hrebeňové, drážkové riadele, šneky, kuželové ozubenia s rovnými zubami a šnekové ozubené kolesá. Kvalita produkcie, ktorá je limitujúcou pri výrobe ozubených kolies, je priamo závislá od odbornej zrelosti pracovníkov kontroly. Každý výrobok a dokonca každý detail podrobujú výstupnej kontrole. Najskôr sa overuje, či boli dodržané tolerancie a či sa nevyskytujú na výrobku povrchové chyby. Každé šnekové koleso prechádza otlačkovou skúškou, ktorou sa preverí správnosť opracovania dosadacích plôch a či ozubenia zapadajú do seba. Tieto druhy kontrol patria k tradičným, ktoré síce plnia svoju úlohu, ale nemožno nimi merať tolerancie s presnosťou na tisíciny milimetra. Na kontrolu čelného a kuželového ozubenia, ako aj na meranie valcových povrchov, slúži tento trojsúradnicový merací stroj od firmy Zeiss. Dokonalé snímacie zariadenie prenáša výsledky merania na terminál a zároveň ich znázorňuje graficky na tlačiarni. Merací protokol sa stáva sprievodným listom odskúšaného výrobku, takže zákazník sa ľahko môže presvedčiť, či výrobok spĺňa jeho kritériá kvality. Zalistujme však ešte krátko v histórii dnešného podniku. V priebehu rokov sa výrobný program postupne menil v nadväznosti na výrobný program základného závodu v Detve. Z finálnych výrobkov, ktoré sa v Hriňovej vyrábali, menujme napríklad hydraulický otočný nakladač s prídavnými zariadeniami,
ďalej celý rad náročných nástrojov a ozubených prevodov. Vráťme sa späť do súčasnosti. Na týchto obrábacích centrách sa vyrábajú obaly prevodových skríň. Pracovisko je osadené výkonnými NC strojmi, ktoré nahradili klasické horizontky. Nové technologické celky v značnej miere prispeli k zvýšeniu kvality obrábania. Dnes môžu v Hriňovej realizovať aj tie najnáročnejšie zákazky. Tepelné spracovanie tvorí súčasť výroby ozubenia a hriadeľov. Vysokofrekvenčné povrchové kalenie sa tu využíva napríklad na lokálne zakaľovanie funkčných častí hriadeľa. Len súčiastky, ktoré prešli náročnými skúškami na kvalitu a vyhoveli, sa dostávajú na montážnu linku. V tejto prevádzke sa montujú diferenciály pre stavebné a cestné stroje, ale aj pre autobusy. Táto práca je taktiež náročná na presnosť a žiada si od pracovníkov značnú dávku skúsenosti a remeselného fortieľu. Skompletizovaný diferenciál sa počas skúšok montuje do nápravy, čím sa simuluje stav podobný zaťaženiu v plnej prevádzke. Táto forma kontroly má svoje výhody, pretože sa takto operatívne odstránia prípadné chyby, ktoré sa počas montáže môžu vyskytnúť. Žiaľ, tieto práce patria medzi tie, ktoré ešte vyžadujú od pracovníkov značné fyzické nasadenie. Pozrime sa, ako sa podnik vie postarať o svojich zamestnancov v sociálnej oblasti. V tesnej blízkosti výrobných hál zriadili rehabilitačné stredisko, ktoré slúži nielen zamestnancom podniku, ale aj ostatným obyvateľom Hriňovej. Pôvodne museli zamestnanci ZTS cestovať za touto zdravotníckou službou do Zvolena alebo do Detvy, čo im zabralo značný čas. Dnes tieto procedúry môžu absolvovať počas pracovnej zmeny. Časť neprítomnosti na pracovisku sa takto znížil na minimum. Do budúcna pripravujú projekt na poskytovanie komplexných rehabilitačných procedúr. K sociálnej starostlivosti patrí aj podnikové stravovanie. Každý deň ponúka kuchyňa možnosť výberu z 3 jedál, ktoré sa vydávajú prvej i druhej zmene. Podnik nezabúda ani na svojich bývalých zamestnancov, dôchodcov a umožňuje im, aby sa stravovali v podnikovej jedálni zároveň so svojimi bývalými spolupracovníkmi. Aby sme dostali ucelenejší obraz o tom, čo ponúka podnik svojim zamestnancom aj v čase ich osobného voľna, nemôžeme nespomenúť rekreačné zariadenia, ktoré majú možnosť využívať v priebehu celého roka. V okolí Hriňovej, napríklad na Poľane, sú vybudované zariadenia, ktoré slúžia najmä milovníkom zimných športov.
Spokojnosť zamestnancov vo všetkých oblastiach sa podniku vracia vo forme vyšších výkonov a nových nápadov. Najnovším výrobkom, ktorý prešiel oddelením výrobnej konštrukcie, je univerzálny traktor, ktorý podnik ZTS Hriňová začal vyrábať v spolupráci s talianskou firmou Fiat. Je vhodný najmä pre práce v horských terénoch. Priestor vodiča je pohodlný a všetky ovládacie prvky sú prehľadne umiestnené a obsluhe ľahko prístupné. Traktor poháňa trojvalcový vodou chladený motor Lombardini s výkonom 26,4 kW. Jeho prednosťou sú malé rozmery, schopnosť prejsť každým terénom a celý rad prídavných agregátov, ktorých počet sa bude doplňať podľa priania zákazníkov. Prednosťou je aj nízka spotreba pohonných hmôt. Pri 90% zaťažení spotrebuje 5,26 litra nafty na hodinu práce. Univerzálny traktor je vhodný najmä pre poľnohospodárov, práce v lese, údržbu sadov a záhrad. Týmto výrobkom začínajú v závodoch ťažkého strojárstva Hriňová písať novú kapitolu vo svojej 40-ročnej histórii.